Je čas. Vítajte. Zavolala som si vás sem, pretože vám chcem povedať informácie, čo sa bude diať v nasledujúcich dňoch s našim klanom. Takže prvá a asi tá najdôležitejšia vec je, že som sa rozhodla náš klan presťahovať. Pretože už nemôžeme čeliť ďalším stratám. Zomrel Pierko, zomrela Jenny a tiež Jambon. A táto krajina, už by sme v nej dlhšie neprežili, takže nemám inú možnosť. Dneska večer bude posledné zdieľanie jazykov s našimi blízkymi. Potom sa vydáme na cestu. Pripravte sa a každý nech si vezme za hrst kosúrniku. Áno. Vedel som, že toto sa raz stane, ale nečakal som, že tak skoro. To teda nikto z nás, tesák. Nikto to nečakal. Dobre ľudia, tak ja idem teda zdieľať jazyky s Pierkom a Jenny. Vidíme sa ráno. Čau, kométa. Čau. A ja idem tiež.